Šťastný som bol, Pane. Šťastný som bol, Pane, keď som bol ešte ako dieťa po skončení z druhej svetovej, že jedlami kukuričnými vyživil si ma. Vďaka patrí Tebe, Pane, že obstál som na tomto hriešnom svete. Preto teraz v jesenných dňoch života vďačím Ti, Pane, že čierny chlieb, margarínový a iné jedlá, čo mi dávaš, dietkám a vnúčatám teplé rohlíky a nie meso, pri návšteve im dávam, čo manželka z poslednej múky im zhotovila. Aj z toho sú šťastní, že ich majú, brúška mladučké, s nimi naplňajú.